Lado, ty pre istotu jazdíš dvoma autami na autoshow, lebo ideš aj z Mitsubishi, ideš MRCčko, z Hondou ideš autoshow. Aspoň si dobre zajazdíš, nie? No ono to vzniklo tak, že keďže sme do poslednej chvíle nevedeli, či Mitsubishi pôjde, tak pre istotu sme zobrali obidve auta, našli si to funguje. Až na malé organizačné problémy je to OK, čo sa týka nášho týmu, teraz hovorím. Snáď to dojdeme do cieľa s obidvomi autami.